Pozdravím všetkých našich fanúšikov, rád by som vás pozval na tretí ročník hodového mixu v Tekovských Lužanoch, ktorý sa uskutoční 25. a 26.8. To znamená sobotu a nedeľu. A vystúpime tam prvýkrát, premiérovo, aj my spolu s Grizzlym donesiem vám našu trip show, ktorú sa už tešíme, že budeme môcť ukázať aj v Tekovských Lužanoch. Takže hodový mix 2018, tretí ročník tohto festivalu. 25. a 26. augusta. Vystupujeme v sobotu. Príde sa na nás pozrieť. Samozrejme, nezabudni kupovať lístky v predpredaj, pretože sa rýchlo míjem, tak sa tam necháme na poslednú chvíľu. Vidíme sa tam.